Pokiaľ využívate mestskú hromadnú dopravu a máte radi ruch veľkomesta, tak ste na správnom mieste v správny čas. Máme pre vás pripravený ďalší diel relácie Nastúpte prosím, ktorú pripravujeme v spolupráci s Dopravným podnikom Bratislava. Okrem aktuálnych noviniek sa dnes pozrieme do zákulisia čistenia a dezinfekcie dopravných prostriedkov i údržby klimatizácie. Ak sa chcete dozvedieť viac, sledujte nás. Začíname. Počas horúcich letných mesiacov sme viac hákliví na hygienu a čistotu. To platí aj počas cesty mestskou hromadnou dopravou, v ktorej sa chceme cítiť príjemne a komfortne. Bratislavský mestský dopravca preto vynakladá nemalé úsilie na funkčnosť a údržbu klimatizácie i dôkladné čistenie interiérov svojich vozidiel. Čistota a príjemná teplota sú významným faktorom, ktorý cestujúcich motivuje využiť prostriedky verejnej hromadnej dopravy. Zaujímalo nás teda, ako Dopravný podnik Bratislava pristupuje k čistote vo svojich vozidlách a koľko z nich je vybavených klimatizáciou. Autobusy, ako aj ďalšie vozidlá, trolejbusy, električky, umývame v podstate tak, aby celá výprava, ktorá chodí denne do premávky, bola vyčistená minimálne raz za mesiac. Pokiaľ nemáme nejaké dovolenky alebo prípadne PN-ky, tak vieme riešiť aj každé 3 týždne, aby sa otočili všetky vozidla v rámci komplexného umytia. Plus každý deň, vlastne ak vozidla prichádzajú z premávky, tak funguje tzv. My to voláme, že denné čistenie, ale rieši sa v noci a vtedy vlastne každé jedno vozidlo, ktoré z dennej premávky prišlo, je tam také menšie, jednoduchšie upratanie, len podlahy, len vlastne vizuálne tie najväčšie nedostatky, ale komplexné čistenie vozidiel sa rieši tuto na tejto hale napríklad. Na čistenie vozidiel využíva Dopravný podnik 8 hál, kde na všetkých musí byť k dispozícii na jednej smene 24 až 30 zamestnancov. Tí denne vyčistia až 40 vozidiel. Štandardne berieme ako každé vozidlo, že všade sa môže všeličo stať. Sú samozrejme aj nejaké neštandardné znečistenia, ale vtedy sa voz ťahuje z prevádzky. My tu hlavne sa staráme o tú starostlivosť komplexnú, čiže nám je jedno, aké znečistenie sem príde, riešime ten voz, aby od nás odišiel komplexne vyčistený, dezinfikovaný, razročne aj vytepovaný. Dá sa to, pokiaľ nie je to že ako veľmi znečistené, že proste že po nejakej veľkej oprave, alebo proste a keď sa tie trolejbusy čistia pravidelne každý mesiac, tak je to super. Všetci robíme všetko, polka, rozdelíme si to na poli, pol trolejbusu ja predok väčšinou a kolega vzadu. Moja náplň práce je hĺbkové čistenie, teda všetko, čo vidíte v trolejbuse, čo je vo vnútri, vyčistiť. Čiže tam také tie lišty, stropy, bočnice takéto, potom madlá, hore telku, vytepovať sedačky, to vlastne robíme teraz, boky, také dole lišty, čo sú, radiátory a dole. A podlahu umyť. Aj okná a potom sa to všetko vlastne zotre. Hlavná motivácia prísť do Dopravného podniku brigadovať bola moja záľuba k doprave, k autobusom, trolejbusom a všetko, čo sa toho týka. V horúcich letných mesiacoch je cestovanie prostriedkami mestskej hromadnej dopravy príjemnejšie aj vďaka klimatizácii. Dopravný podnik Bratislava nasadzuje do premávky výhradne klimatizované autobusy a trolejbusy. V prípade električiek je to zhruba 40%. Pred každou letnou sezónou, ako aj počas nej, prechádzajú tieto vozidlá technickými kontrolami, kedy sa skontroluje stav klimatizácie, prípadne sa doplní chladiaca kvapalina. A Dopravný podnik Bratislava naďalej pracuje na rozširovaní vozidlového parku v vozidlami, pre ktoré je už klimatizácia štandardom. Len tento rok sme dali do prevádzky 50 nových trolejbusov alebo 30 nových električiek, ktoré sú klimatizované. Extrémnych teplov dochádza aj k poruchám klimatizácií. Ten proces diagnostiky poruchy, výmeny agregátu a doplnenia chladiacej kvapaliny trvá štandardne niekoľko hodín, avšak v prípade tých vážnejších poruch to môžu byť aj niekoľko dní. V tom prípade naši kolegovia sa snažia urýchliť tento proces. Klimatizácia pozostáva z rôznych komponentov, ktoré majú vo vzájomnej symbióze vytvárať vo vozidle čistý a chladný vzduch.
Cestujúci majú možnosť upozorniť nás na vypnutú klimatizáciu prostredníctvom adresy klima@dpb.sk alebo linky 02 59 50 50 50 a zároveň by sme chceli požiadať cestujúcich, aby v klimatizovaných vozidlách neotvárali okna a neznižovali takú účinnosť klimatizácie. Prevádzka MHD je špecifická, na rozdiel od vlakov alebo prímestských autobusov sa častejšie otvárajú dvere a v prípade otvorených dverí už ľahšie uniká najkladnejšie vzduch z vozidla. No a k tomuto často prispievajú aj cestujúci, ktorí napriek upozorneniam o funkčnej klimatizácii otvárajú okna. Dopravný podnik Bratislava zvyšuje úroveň cestovania v mnohých smeroch a veľký posun je vidieť a cítiť aj v starostlivosti o čisté vozidlá. Martina Frölich-Činovská, Televízia Bratislava. A pri klimatizácii ešte zostaneme. Ak sa vám totiž na jej funkčnosti počas jazdy vo vozidle niečo nezdá, môžete to nahlásiť prostredníctvom novej infolinky. Novinkou z dielne dopravného podniku sú aj nové navigačné tabule na železničnej stanici v Petržalke. Pozrite si krátke správy. Zorientovať sa na prestupných úzloch, akým je aj železničná stanica v Petržalke, môže byť pre tých, ktorí miesto nepoznajú, komplikované. Dopravný podnik Bratislava tam preto v spolupráci s magistrátom hlavného mesta osadil navigačné tabule, ktoré najmä cestujúcim zo zahraničia uľahčia presun na spoje mestskej hromadnej dopravy alebo naopak presun z autobusu na vlak. Takýmito navigačnými prvkami plánuje dopravný podnik označiť postupne aj ďalšie významné prestupné miesta, ako napríklad most SMP. Náš mestský dopravca uplynulý týždeň úspešne dokončil výmenu podzemných napájacích trakčných káblov na dolných honoch a výmenu technológií štyroch meniarní, ktoré napájajú trolejové siete. Išlo o ďalšie efektívne čerpanie eurofondov, založené na úspešnej spolupráci s ministerstvom dopravy. Spolu s rekonštrukciou Vajnorskej radiály tak dopravný podnik ukončil dva veľké projekty, ktoré ukazujú budúcnosť dopravnej infraštruktúry v Bratislave. Dopravný podnik Bratislava zriadil informačnú linku na nahlasovanie nefunkčných klimatizácií vo vozidlách MHD. Každý deň je od 11. do 19. hodiny cestujúcim k dispozícii telefónna linka 5950 5050. Podnety môžu nepretržite podávať aj na e-mailovú adresu klima@dpb.sk. Pri nahlasovaní nefunkčnej klimatizácie, či už telefonicky alebo mailom, stačí uviesť linku a štvormiestne evidenčné číslo vozidla. Je tu záver relácie, nastúpte prosím. Verím, že sme vám opäť priniesli zaujímavé informácie o postupnej modernizácii hromadnej dopravy v našom meste. Pozrieť si ju môžete opäť, či už na webovej alebo facebookovej stránke Televízie Bratislava. Spolu s dopravným podnikom Bratislava vám ďakujeme za pozornosť, prajeme ešte pekný zvyšok letných prázdnin. Dovidenia.